Ahojte, v nasledovnom videu vám vysvetlím pojem percentá. Percentá majú takúto značku, čiže taká zošikmená čiara hore a dole je prázdna gulička. Nakreslila som si tu obrázok štvorca, ktorého som si rozdelila na 100 rovnakých častí. A čo to je 1%? 1% je jeden ten štvorček z tohto množstva. Ja to vyfarbím. Čiže tento jeden štvorček mi predstavuje 1/100 z toho môjho celku, ktorý je rozdelený na 100 rovnakých častí. Čiže 1% je vlastne 1/100 z toho celku, čiže 1% mi predstavuje aj zlomok 1/100 a ja zlomok dokážem prepísať aj na desatinné číslo, čiže vlastne je to desatinné číslo 0,1, pretože percentá sú prepojené so zlomkami aj s desatinnými číslami. Čiže ešte raz, keď ja budem rozprávať a hovoriť o 1%, ja vlastne hovorím o stotine, o 1/100 z nejakého celku. Ten celok nemusí mať túto veľkosť. Môže to byť aj o mnoho väčší štvorec, ktorý si rozdelím takisto na 100 rovnakých dielikov a vyberiem jeden ten dielik. Teraz 25%, čo znamená 25% z toho môjho celku. No 25% znamená, že ja teraz zoberiem 25 dielikov z tohto môjho štvorca. Čiže keby som to mala vyznačiť, tak zoberiem týchto 10, týchto ďalších 10 a ešte zoberiem 1, 2, 3, 4, 5. Čiže táto plocha, čo som vyfarbila, mi predstavuje 25%, čiže je to vlastne 25 dielikov z tých 100. Čiže v prepise 25% na zlomok je 25 stotín a ja vlastne, keď to chcem pretransformovať na desatinné číslo, ja vlastne delím 100 tú 25, čiže výsledok je 0,25. Vždy je tam to rovná sa, lebo vlastne ono sa to rovná. Vyjadruje to rovnakú časť celku. Posledné mám 100%. 100% znamená, že z toho celku zoberiem všetkých 100 tých štvorčekov. Nebudem to vyfarbovať, ale napíšem, čomu sa to rovná v tvare zlomku a čomu, keď to prepíšem na číslo. Čiže zoberiem 100 dielikov zo 100 a vlastne 100 deleno 100 je 1 celá. Je to tak? Naozaj, ja keď zoberiem všetkých 100 dielikov, tak vlastne ja zoberiem celý celok, celý ten môj štvorec. Tu ešte som si napísala, kde sa stretávame s percentami. Percent, toto slovíčko mi vyjadruje také rozdelenie percentá, sú odvodené od anglických slovíčok per a cent. Per znamená na a cent znamená stovky. Kde sa s tým stretám každý deň? Keď 1 euro si rozmením na 100 centov, tak vlastne mám tamto slovíčko cent. Preto 1 euro mi vlastne predstavuje 100 centov. Lebo ešte raz, aj percento mi predstavuje stotinu z nejakého celku. Pripravila som si tu príklad, kedy mám zapísať percentá ako desatinné číslo. Tak poďme si to precvičiť. 35% znamená, že ja keď hovorím o percentách, hovorím stále o stotinách. Takže ja si toto číslo prepíšem na zlomok. Vždy v tom zlomku je v menovateli stovka, keď hovorím o percentách. A prepíšem to na desatinné čísla. 35 deleno 100 je 0,35. Čiže vlastne, keď si nejakú časť, keď nejaký celok si rozdelím na 100 rovnakých častí, tak tých 35% znamená, že som zobrala z toho celého množstva 35 dielikov. 67% znamená, že opäť 67 vydelím 100 a vyjde mi 0,67. Čo to znamená? Celok rozdelím na 100 dielikov, ale zoberiem len 67 tých dielikov. Tu mám 125%, čiže nemusí to byť len do 100, môže to byť aj viac ako 100. 125% si prevediem na zlomok, čiže opäť číslo napíšem hore do čitateľa a v menovateli je vždy stovka, lebo hovorím o percentách. A teraz ten výsledok bude 1,25. Čo to znamená? Ako si to predstavím? No znamená to, že mám jeden celok, čiže mám toto všetko, ale z ďalšieho rovnakého štvorčeka, ktorý je rozdelený na 100 dielikov, zoberiem ešte ďalších 25 tých dielikov. Čiže mám ešte raz jeden celok, celý, plus ešte 25 z ďalšieho.
Tu mám ešte väčší počet percent, 6235. Opäť, princíp je rovnaký. Do čitateľa dám to číslo, počet percent, lomeno 100 a jednoducho vydelím 62,35. Čo to znamená ešte raz? Že teraz tých štvorcov budem mať 62 tých celkov a z toho ďalšieho, 63. budem mať z tých 100 dielikov 35 zoberiem. Takže ešte raz, čo to je 1%? 1% je 1/100 z celku, pričom ten celok musí byť rozdelený na 100 rovnakých častí. A 1% je jeden dielik z tých 100 rovnakých častí. To je všetko.